Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahoj. Ahoj. Už dlho sme sa takto nezišli, vlastne už veľmi dlho. Už veľmi dlho sme nenahrávali na diaľku. Uh-huh. Aj som zabudla, aké to je. Ako sa máš? Ja sa mám veľmi dobre. A mám veľkú radosť z toho, akú tému sme si dneska vybrali a vlastne, že otvárame novú sériu, ako keby. Áno, áno. Myslím, že tie série sú také vďačné, pretože sa vieš, na čo sa tešíš ďalej. Áno. Hej, že vlastne, lebo to nejako pokračuje. Ale ja sa zároveň veľmi teším z tejto témy takisto ako ty, pretože ak po niečom túžim, aby ešte bolo niekedy sfilmované, tak je to práve z časti táto téma. Rozumiem, lebo keď som robila prípravu, tak som sa nevedela zastaviť a mám prípravu na 3,5 a 4. A ja sa veľmi teším, že čo si zistila. Ja som mala veľkú ambíciu pripraviť sa tiež. Možno teraz veľa. Ale zároveň som si potom vlastne, keď sme sa dneska bavili, že dneska budeme teda nahrávať, tak som si povedala, že to si ale užijem, lebo ešte ty si mi aj také hinty dávala, že toto, čo som zistila, že v knihe a filme, niečo nesedí a ja, že čo? A si mi už nenapísala a ja, že aha, dobre, no tak sa dozviem teda. A som mega zvedavá, hej, že to čo bolo včera. Áno, to bolo včera. Áno, áno. Chýba prekladov a ja iba, že čo? Lebo ja som robila prípravu a tam som akože niečo zistila a ja, že čo? Toto majú skade? A tak som zisťovala akože, že odkiaľ čerpali a ja, že to tam nebolo a normálne som sa postavila, išla som si pre knihu, sadla som si, hľadala a že to tu nie je! A potom iba pozerám, že ale možno oni nečerpali zo slovenskej knihy, všakže. No, tak som išla zase pre anglickú a v anglickej som to hľadala a ja, že to tu naozaj je. A to je to, čo ti hovorím, že strašne veľa vecí unikne medzi riadkami v preklade. Hej. Že ja keď som počúvala tie knihy po anglicky, tak ja som bola, že čo? V každej knihe bolo niečo, čo ma tak prekvapilo, že som nechápala. Takže nielen, že rozdieli, že knihy a filmy, ale spravíme aj knihy anglické a knihy slovenské. No to by bola veľká štúdia. Čo sa stratilo v preklade. No ale už by sme im aj mohli prezradiť, že teda o čom hovoríme, o akej téme, lebo áno, dlhý úvod. Dlhý úvod, ale podľa názvu to vedia už. No, ale teda otvárame sériu Fakty o postavách. A tým, že dnes by mal narodeniny James Potter, tak to otvárame práve ním. A vlastne bude to taká samostatná miniséria o Mauráderoch, alebo teda záškodníkoch v preklade u nás. A to je to, čo som spomínala, že keby sa malo niečo ešte sfilmovať, tak by to malo byť podľa mňa takáto éra práve ich životov. Tak čo, ideme na to? No, poďme. Som zvedavá. Som samé ucho. James Potter sa narodil 27.3., čiže 27. marca 1960. Narodil sa Flimentovi a Eufémii Potter. A Flimentov otec bol Henry Potter. Bol člen Wizangamotu, ale bol veľmi kontroverzný, pretože verejne odsúdil vtedajšieho premiéra mágie, lebo Muklom nechceli pomôcť v prvej svetovej vojne. A tak jeho rodinu vylúčili z posvetnej 28-ky, čo bol akože klub britských čistokrvných rodín. Ejha. To je také, že elita. Hej? No. Že to bola taká elita čarodejnícka. Bola, áno. A vylúčili ich vlastne kvôli tomu, že Harryho prastarý otec chcel vlastne pomôcť nám Muklom. Smutné. Že jeho vylúčili, nie že chcel pomôcť. Zaujímavé, ako ďaleko to mala premyslené Rowlingová, že vlastne myslela na také veci, že vlastne, že história, niečo sa dialo vo svete a že teda, že aký na to malo dopad čarodejníci, že sa do toho neplietli vlastne. Áno, áno. A vlastne tu už začínajú tie čriepky toho,
vieš, tých hlavných postav, ako, ako formovali tie charaktery vlastne už predkovia, ako keby, vieš? Áno. Mhm. Jasne. No a ešte ideme ďalej, pretože Henryho matka, čiže James Potter, mal otca Flimonta. A Flimont mal Henryho Pottera za otca. No a Henryho matka, áno, sa volala priezviskom Flimontová. A ona sa veľmi bála, že jej meno zomrie spolu s ním. A tak Henry spravil takú vec, že svojemu prvorodenému synovi dal meno Flimont. No, to bol ale dobrý syn. Hej. No to bolo veľmi také pekné. No a povráva sa, že James Potter mal so svojím starým otcom veľmi dobrý vzťah a preto svojho syna pomenoval Harry. Takže dal mu taký modernejší nádych, ale že sa povráva, že teda je to potom to Henry. Flimont, čiže otec Jamesa Pottera, bol vynálezca Sleekeasyho vlasového elixíru, čo si už ty spomínala, keď sme riešili niečo v nejakom podcaste. Podľa mňa, keď sme riešili ples, možno vo vianočnom podcaste to mohlo byť spomínané, lebo Hermiona vlastne tento elixír využila, keď sa pripravovala to na ples. Áno. Čiže Flimont bol vynálezca tohto vlasového elixíru a vďaka tomuto elixíru štvornásobil rodinné bohatstvo, ktoré už aj tak bolo príliš veľké. Tak ďaká nemu prerazil dokonca pán Potter až do Ameriky. No a potom, keď už išiel na dôchodok, tak spoločnosť predal s obrovským ziskom. Čiže tu sa dostaneme k nejakému vysvetleniu, prečo Harry mal také veľké bohatstvo vo svojich 11 rokoch v banke. Hej. Flimont a Eufemia, oni dlho nevedeli počať. Dlho. A podľa mojich výpočtov to bolo až okolo 45 až 50 rokov mala Eufemia, keď konečne otehotnila. A bolo to paradoxne v období, kedy sa už vlastne zmierili, že dieťa mať nebudú. Ako to prosto býva. No čiže podľa mojich výpočtov nevieme presne, ale teda Flimont sa narodil okolo roku 1909. A James sa narodil v roku 1960. Takže keď som sa snažila zapojiť matematiku, tak mi z toho vyšlo, že ak bola pani Eufemia Potterová možno v rovnakom veku, alebo bola mladšia ako Flimont, tak jednoducho to bolo okolo tých 45 až 50 rokov. Čo bolo aj na čarodejnické rodiny akože už vyšší vek. Aha. A toto je mega zaujímavé, že vlastne tu mi zodpovedáš otázku, že prečo už nežili Jamesovi rodičia, že by sa mohli postarať o Harryho. Aj k tomu sa dostaneme, ako zomreli. Toto je mega zaujímavé, že vlastne tým pádom už mali vyšší vek, aj keď sa aj Dumbledore sa dožil. Koľkých to tých 115? 115 myslím, že mal. Ale teda tu sa dostávame k tomu, prečo bol James taký, aký bol v tých prvých rokoch na škole, pretože on bol vytúžené dieťa a teda ho rozmaznávali, hýčkali a on bol najlepší, najdokonalejší a prosto všetko a ešte boli aj bohatí, hej? Čiže tak trošku bol namyslený somár, ako o ňom Snape stále rozprával. Bol arogantný spratek, dostaneme sa k tomu, ale stále je tam ten dobrý charakter, to dobré srdiečko, pretože vlastne to už mal od toho Henryho, áno, aj ten Flimont bol vlastne taký, lebo ho vychovával Henry, čiže to dobré srdce tam vždy bolo. Pro muklovské, ako keby pro slabšie. Áno. Pro... Len proste bol jedináčik a áno. Tak to trošku áno. Vychytal. Áno. A keď sa dostávame do roku 1971, kedy James ide na Rockford, tak sa dostávame k mojej obľúbenej časti a to je čítanie z kníh. Začíname Harry Potter a dary smrti. Aha, čiže od konca. Áno, kedy sa dostávame do Snapeových myšlienok, spomienok, ďakujem. A Snape si spomína na cestu do Rockfortu, kedy idú prvýkrát s Lily Potterovou, tedy Evansovou, kedy Severus a Lily idú vlakom a Severus nájde Lily plakať v jednom kúpe pri okne
a je veľmi nešťastná z toho, ako sa rozlúčila s Petuniou a rozprávajú sa a Severus ju chce uchlacholiť a začne rozprávať o tom, že tam idú a že ako ich bude klobúk triediť. To som veľmi zvedavá, lebo teraz mi nahráš na jednu teóriu, ktorú som počula o klobúku. Dobre. Bolo by dobré, keby si bola v Slizoline. Hovoril Snape, lebo ho trochu povzbudilo, že sa jej zlepšila nálada. V Slizoline? Jeden z chlapcov, ktorí s nimi sedeli v kupe a až do tej chvíle neprejavovali nejaký záujem o Lily ani Snape'a, sa pri tom slove obzrel a Harry, ktorý sa sústreďoval iba na tých dvoch pri okne, uvidel svojho otca. Bol chudý, čiernovlasý ako Snape, ale bolo na ňom vidieť, že sa o neho dobre starali, že je zbožňované dieťa, čo sa o Snapeovi vôbec nedalo povedať. Kto chce byť v Slizoline? Ja myslím, že by som odišiel. Ty nie? Spýtal sa James chlapca opretého o sedadlo oproti nemu a Harry sa strhol, keď si uvedomil, že je to Sirius. Sirius sa neusmial. Celá moja rodina bola v Slizoline, povedal. Do paroma, žasol James. A mne si pripadal celkom fajn. Sirius sa uškrnul. Možno naruším tradíciu. Kam by si zamieril, keby si mal na výber? James zdvihol neviditeľný meč. Do Chrabromilu, kde je statočné srdce, ako môj otec. Snape potichu pohrdavo vyprskol. James sa otočil k nemu. Máš s tým nejaký problém? Nie, pokrútil Snape hlavou, hoci jeho úškrn hovoril niečo iné. Ak chceš mať radšej svaly ako rozum... A ty kam dúfaš ísť, keď vidím, že nemáš ani jedno, ani druhé? Zapojil sa Sirius. James sa rozrehotal. Lily si sadla rovno, celá červená a znechutene hľadela z Jamesa na Siriusa. Poď, Severus, nájdeme si iné kupé. Ooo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 
pokúsil Snapeovi podložiť nohu. Uvidíme sa, ufňukanec, zavolal nejaký hlas, keď sa dvere kupé zabuchli. Takže nespomínali priamo, ale triediaci klobúk. Iba hovorili o fakultách. Není tu nič také, že by... Dobre, lebo dám ti taký hint, že... Áno. Čo dáva veľký zmysel, že prečo vlastne nikdy... Prečo Ron bol na začiatku vlastne školského roka také vystrašený, že nevedel, že aký test ich čaká, že Fred a George mu vlastne robili, hovorili všelijaké hlúposti a podobne. Mm-hmm. A že prečo vlastne žiadne deti nevedia o tom, že nejaký triediaci klobúk vlastne je, pretože triediaci klobúk je chránený Fidelius Charm. Čiže, jak sa volalo, kúzlo mlčanlivosti, no proste to, čo ochraňuješ. Mm-hmm. A máš strážca tajomstva. Mm-hmm. A triediaci klobúk je sám sebe strážcom tajomstva. A až on sa sám predstaví, že ani nikdy, ani McGonagallová nepovedala, že triediaci klobúk vás bude rozstrieďovať. Mhm. Vždycky iba povedal, že budete rozstriedení do fakult, ale nikto im nikdy nepovedal ako, pretože nemôžu to prezradiť, lebo nie sú strážcom tajomstva. A až klobúk sám seba prezradí ako strážca tajomstva, lebo sám seba predstaví v pesničke. A tým pádom už... A keď Harry odprevádza syna, tak tam nehovorí o klobúku? Áno, hovorí, ale to preto, pretože Voldemort zaútočil na klobúk a keď ho mal Neville na hlave, tak ho podpalil alebo niečo také na konci knihy. Áno. A že vlastne zabil klobúk a tým pádom už zrušilo sa to tá kliatba, nie kliatba, ale kúzlo Fidelius Charm. Čiže tým pádom preto Harry už mohol povedať svojmu synovi o tom, že existuje nejaký triediaci klobúk. Zaujímavé. Že? Tiež sa mi to zdalo. A že to zodpovedalo viacej mojej otázky, že to není vlastne chyba. Ale není to nikde ani vysvetlené, ale veľa vecí by to vysvetlilo, keby to tak bolo. Mm-hmm. A to len taká vsúka. Veľmi dobrá vsúka. Zvedavá, že či, to si vlastne potvrdila, že tam Snape vlastne v tej spomienke nespomínol, iba povedal, že bolo by dobre, keby si bola v Slytherine. Čiže iba hovoril o fakultách, ale nehovoril o tom, že bude nejaký triediaci klobúk. Ale sranda, ako James zareagoval na Siriusa, nie? Že, mm-hmm. že vyzeralo to také, že vlastne sadol som si s tebou a ty mi teraz povieš takýto fakt, že no, a už som si myslela, že si normálny, alebo dobrý, alebo... A ja si myslím, že oni sa tak akože doberali od začiatku, vieš, že sakra, ja som si myslela, že budeš fajn, vieš, ale potom vlastne, keď asi nezareagoval Sirius, že Slytherin je super, ja tam chcem byť, ale že prosto
si povedal, že... Znechutenie skôr povedal, hej, že celá hej, moja hej. Rodina bola v svojej zline. Hej, a potom vlastne sa pustili do toho Snape'a spoločne, tak vlastne ano. Si iba potvrdil, že asi fakt bude fajn a vlastne hneď na toho tam zaradil naozaj, tak asi to len tak akože nezahodil, že... A nepripomína ti Lily povýšenecký tón niekoho iného? Ginny? Hermionu. Hermionu. Aha, že vlastne Hermiona ich tak vlastne vyrušila Harryho a Rona na začiatku v kupe a hneď proste na ňu reagovali, že si z nej robili srandu, vieš? Že proste tiež to tam bolo taká nie náklonnosť od začiatku. Uh-huh. A síce to zrýchlejšie sa skamarátili, ako keď to trvalo, kým sa teda Lily skamarátila asi so Siriusom Jamesom a podobne. Asi najbližšie podľa mňa mala k Lupinovi, si myslím. Veľmi mi pripomína Ginny. Ale možno iba akože vlastmi, alebo tak, ale aj tým, ako sa vlastne vždy postaví na tú stranu tých slabších, vieš? Neviem. Hej, toto je zase také Ginny. Možno iba chcem, aby to bolo takéto, ako sa hovorí, že muž si hľadá podľa matky. Hej, možno. Ale je to akože sranda, že sú tam také paralely, ktoré si môže človek trošku preštudovať. A mne sa napríklad páči tá predstava, že ich to k sebe tiahlo nakoniec, toho Harryho s tou Ginny, že vlastne sa tak história takým spôsobom nejako zopakovala, že proste oni dostali šancu na šťastný život, aj keď Harryho rodičia nie. James Potter nakoniec v Chrabromile svoje miesto aj dostal. V Chrabromile spoznal aj ostatných študentov, našiel si dobrých priateľov, už spomínaného Siriusa, ale aj Remusa a Petra Pettigrewa, s ktorými neskôr založil aj klub záškodníkov. James mal veľmi veľké sebavedomie, no bol aj múdry a mal dobré srdce. S kamošmi vymýšľali rôzne výtržnosti a aj šikanovali spolužiakov. Na druhej strane prizvali do svojho klubu aj Petra Pettigrewa, ktorý v ničom nevynikal. James bol veľmi dobrý metlobalista. A tu mám hviezdičku, lebo najprv som si napísala, že bol na poste stíhača. Ale nebol. Ale nebol. Aj keď vo filme bol... Áno, tam je to ukázané, že Seeker. Áno, ale on bol triafač. Je to zvláštne, lebo keď sa dostaneme do inej spomienky, tak on sa tam hrá so zlatou strelou. Áno. Ktorú ukradne. Čiže všetko to navodzovalo ten dojem, že bol stíhač. Áno. Ale Rowlingová sa vyjadrila, že bol triafač. A potom je zvláštne, že tú zlatú strelu, že to má taký... tak často ju so sebou vlastne v tých scénách, v tých spomienkach. James Potter sa veľmi rád chvastal svojim talentom. Keď robili spolužiakom zle, dostávali aj tresty. A ak si ich so Siriusom museli odpikávať inde, používali dvojsmerné zrkadlo, ktoré môžeme poznať aj s darom smrti. A toto zrkadlo Sirius podaruje Harrymu. A toto je scéna, ktorá mi dlhé roky unikala, a nechápala som, že odkiaľ sa zobralo to rozbité zrkadlo v jeho kufri na začiatku sedmičky. A vlastne tak ako Harry zabudol na ten darček od Siriusa, tak som na ňa zabudla aj ja. Mm. A je to strašne smutné, pretože... Je to strašne. Srdce lámajúce. Hej. Je to veľmi smutné, lebo vlastne keby to zrkadlo použil, tak Sirius nemusel zomrieť. V druhom ročníku si chlapci uvedomili, že Remus je vlkolakom. A tu sa zas ozvalo Jamesové dobré srdce a veľký intelekt, lebo Remusa neodvrhli a pomáhali mu v premenách tým, že sa v 5. ročníku stali neregistrovanými animágmi. Vytvorili záškodnickú mapu a dali si prezývky. James bol paroháč. Mm-hmm. Dosť dlho, teda stále to je super, ale dosť dlho im to trvalo, že v druhom ročníku vlastne prišli na to, že je vlkolák, a potom až v piatom sa im podarilo vlastne zvládnuť. Lebo je to strašne náročné. Uh-huh. Že to, že je to vlastne super, že to zvládli, ale na druhú stranu, že si to tak pozerám, že chudák Lupin,
že musel to ešte veľmi dlho vydržať bez nich. Áno, áno. No ono je to veľmi náročné, pretože musíš byť vynikajúci v transfigurácii a v elixíroch. Pretože musíš sa vedieť dobre premieňať a musíš vedieť namiešať ten elixír animága, ktorý vlastne James dokázal namiešať. Čiže on bol fakt, že vysoko inteligentný a vysoko šikovný, pretože toto všetko vlastne dokázal bez toho, aby im ublížil nejakým spôsobom. Vieš, že dokázal proste aj tomu Petrovi pomôcť, aby prosto to nezomrel pri tom. Aha. A ja som nevidela, že tam je nejaký elixír k tomu, lebo však keď vidíme napríklad McGonagallovú, tak ona sa hocikedy premení na tú mačku. Áno, to už je ten výsledok. Áno, ja si to tak predstavujem, že aby si vlastne zvládol sa premieňať, tak musíš vypiť nejaký elixír, ktorý si predtým musíš namiešať. Wow, tak to je potom mega komplikované, lebo proste je to ako keby máš jeden pokus a koniec, alebo tak? Teda, tak to zatiaľ znie na mňa, že vlastne museli to trafiť, aby sa to im to podarilo a neodhalili ich pri tom. Áno. No a keď už sme v tom piatom ročníku, tak po skúškach VUČ zisťujeme, že James je zamilovaný do Lily Evansovej. Ktorá ho však odmieta a Harry mu, ktorý to zistí spolu s nami, to rúca všetky predstavy o svojich rodičoch. Zhlboka sa nadýchol a ponoril si tvár do Snapeových myšlienok. Podlaha pracovne sa okamžite naklonila a vysypala Harryho dolu hlavou do myslomysy. Padal cez studenú tmu a pritom sa prudko krútil a potom stál v strede veľkej siene, ale štyri dlhé stoly tam neboli. Namiesto nich videl vyše 100 malých stolíkov, všetky otočené jedným smerom a za každým sedel študent so sklonenou hlavou a písal na zvitok pergamenu. Jediným zvukom bolo škrípanie brk a občas niekto zašuchotal pergamenom, keď si ho naprával. Bolo jasné, že sa píšu písomky. Cez vysoké okná dopadalo slnečné svetlo na sklonené hlavy, ktoré mali v tom prudkom svetle gaštanovú, medenú a zlatú farbu. Harry sa pozorne poobzeral. Niekde by tu mal byť Snape. Toto je jeho spomienka. A sedel tam pri stole hneď za Harrym. Harry na ňo hladel. Snape teenager bol chudý a bledý ako rastlinka pestovaná v tme. Mastné vlasy mu viseli až na stôl a šúchali sa po ňom. Ohnutý nos mal pri písaní tesne nad pergamenom. Harry prešiel za Snape a čítal nadpis písomky. Obrana proti čiernej mágii, vynikajúca čarodejnícka úroveň. Takže Snape musel mať 15 alebo 16, asi tak ako Harry. Ruka mu lietala po pergamene, napísal skoro o pol metra viac ako jeho najbližší sused, a to drobným a hustým písmom. Ešte 5 minút. Pri tom hlase Harry nadskočil, keď sa otočil, videl vrch hlavy profesora Flitwicka, ktorý sa nedaleko prechádzal pomedzi stolíky. Profesor Flitwick sa práve nachádzal blízko chlapca so strapatými čiernymi vlasmi, veľmi strapatými čiernymi vlasmi. Harry sa pohyboval tak rýchlo, že keby bol hmotný, stolíky by odlietali na všetky strany. Klzal sa pomedzi dve uličky a prechádzal po tretej. Chrbát čiernovlasého chlapca bol čoraz bližšie a teraz sa vystiera, odkladá brko, priťahuje si zvitok pergamenu, aby si znova prečítal, čo napísal. Harry zastal pred stolíkom a hľadel na svojho 15-ročného otca. Žalúdok sa mu chvel od vzrušenia. Bolo to, ako keby hľadel na svoj obraz, ale s úmyselnými chybami. James mal orieškovo hnedé oči, nos trochu dlhší než Harry a čelo bez jazvy. Mali však rovnakú chudú tvár, rovnaké ústa, rovnaké obočie. Jamesovi vzadu stáli vlastne presne tak ako Harrymu. Jeho ruky mohli patriť Harrymu a Harry videl, že keby James vstal, boli by takmer rovnako vysokí. James dokorán zazýval a našuchoril si vlasy, takže bol ešte strapatejší než predtým. Potom letmo pozeral na profesora Flitwicka, otočil sa na stoličke a uškrnul sa na chlapca o 4 stolíky za ním. Pre Harryho to bol ďalší vzrušujúci okamih. Sirius práve ukazoval Jamesovi vstýčený palec. Pokojne sa rozvaloval na stoličke, naklonenej dozadu na dvoch nohách. Vyzeral veľmi dobre, tmavé vlasy mu elegantne padali do očí, ako by to ani James, ani Harry nikdy nedosiahli, a dievča, čo sedelo za ním, s nádejou na neho vyvaľovalo oči, hoci on si to zrejme nevšímal. O dve sedadla od toho dievčaťa, Harryho žalúdok sa zase nepríjemne zavlnil, sedel Remus Lupin. Vyzeral dosť bledý a prepadnutý, blížil sa spln mesiaca, a bol zahlbený do písomky. Pri čítaní odpovedí si končekom brka škrabal bradu a trochu sa mračil. Takže to znamená, že niekde na blízku musí byť aj červochvost. A pravda, že Harry ho v zápäti zbadal.
malého chlapca s vlasami myšacej farby a so špicatým nosom. Bol očividne nervózny, obrízal si nechty, díval sa na svoj pergamen a šúchal nohami po zemi. Občas s nádejou vrhol pohľad na susedov papier. Harry ho chvíľku pozoroval. Potom sa zase obrátil k Jamesovi, ktorý si teraz čarbal na útržok pergamenu. Nakreslil ohnivú strelu a obkresľoval písmená LE. Čo znamenali? Čo asi? Brka odložiť, prosím, zapíšťal profesor Flitwick. To znamená, že aj vy, Stebbins. Zostaňte, prosím, sedieť, zozbieram si vaše pergameny. Akio. Vyše stovky pergamenov vyletelo do vzduchu a mierilo rovno do vystretých rúk profesora Flitwicka, až ho zrazili z nôh. Niekoľkí sa zasmiali, dvaja študenti vpredu vstali, chytili profesora pod lakťa a zdvihli ho. Ďakujem, ďakujem, lapal dých profesor Flitwick. Výborne, tak a všetci môžete ísť. Harry pozrel na svojho otca, ktorý rýchlo prečiarkol vyzdobené LE, vyskočil, strčil si brko a papier do tašky, prehodil si ju na chrbát a čakal na Siriusa. Harry sa obzeral a kúsok od neho zbadal Snape a pomedzi stoly smeroval k dverám do vstupnej haly, stále zahlbený do papiera s otázkami. S okrúhlymi plecami a predsa hranatý kráčal nervóznym krokom, ktorý pripomínal pavúka a masné vlasy mu poskakovali okolo tváre. Skupinka džavotajúcich dievčat oddelila Snape'a od Jamesa, Siriusa a Lupina a keď sa Harry strčil medzi ne, mohol Snape'a stále sledovať, pričom naťahoval uši, aby počul Jamesa a jeho priateľov. Páčila sa ti otázka číslo 10 na mesačník, spýtal sa Sirius vo vstupnej hale. Zgustol som si, energicky vyhlásil Lupin. Uveďte 5 znakov, ktoré identifikujú vlkovaka. Vynikajúca otázka. Myslíš, že si napísal všetky znaky, spýtal sa James predstieraným, úzkostlivým tónom. Myslím, že áno, vážne odpovedal Lupin, keď sa pripojili k zástupu študentov hrnúcich sa cez bránu von na slnko. Po prvé sedí na mojej stoličke, po druhé nosí moje oblečenie. A po tretie volá sa Remus Lupin. Jediný červokost sa nesmial. Ja som napísal tvar nosa, zrenice očí a chumáčovitý chvost, povedal nervózne. Ale nevedel som si na nič iné spomenúť. Ako môžeš byť tak tupý, červochvost? Podraždene sa spýtal James. Každý mesiac máš predsa pred sebou vlkolaka. Tichšie, prosil Lupin. Harry sa nervózne obzrel. Snape sa zdržiaval blízko nich, stále zahlbený do papiera, ale toto je Snapeova spomienka, a Harry si bol istý, že ak sa rozhodol ísť opačným smerom, nemohol by sledovať Jamesa s ostatnými. Nesmierne mu však odľahlo, keď James a jeho traja priatelia šli po trávniku k jazeru a Snape za nimi očividne nevedel, kam ide. Harry sa držal kúsok pred ním a podarilo sa mu sledovať aj Jamesa a ostatných. Podľa mňa bola tá písomka malina, počul Siriusa. Prekvapilo by ma, keby som nedostal vynikajúcu. Aj mňa, pridal sa James, strčil ruku do vrecka a vytiahol brániacu sa ohnivú strelu. Odkiaľ ju máš? Potiahol som ju, ľahostajne povedal James. Začal sa hrať s ohnivou strelou, nechali ju vždy pol metra odletieť a znovu ju chytil. Mal vynikajúce reflexy. Červochvost ho úžasnuto sledoval. Zastali v tieni toho istého buku pri jazere, kde si Harry, Ron a Hermiona raz v nedeľu uvelebení v tráve dokončovali domáce úlohy. Harry sa znova obzrel a s potešením videl, že Snape sa usadil do trávy v hustom tieni kríkov. Stále bol pohrúžený do papiera s otázkami a tak si Harry tiež sadol na trávu medzi buk a kríky a sledoval štvoricu pod stromom. Slnečné svetlo sa oslepujúco odrážalo na hladine jazera, na brehu sedela skupinka rozosmiatých dievčat, tiež práve prišli z veľkej siene, vyzuli sa a chladili si nohy vo vode. Lupin vytiahol knihu a čítal. Sirius pozoroval študentov roztrúsených na trávniku a vyzeral dosť povýšenecky a unudene, ale veľmi príťažlivo. James sa stále hral s ohnivou strelou a nechával ju odlietiť ďalej a ďalej, vždy mu skoro unikla, ale za každým ju v poslednej chvíli chytil. Červochvost ho sledoval s otvorenými ústami. Za každým, keď sa Jamesovi podaril obzvlášť ťažký chmat, červochvost hýkol a zatlieskal. Po 5 minútach sa Harry čudoval, prečo James nepovie červochvostovi, aby sa ovládal, ale tomu sa zrejme tá pozornosť páčila. Harry si všimol, že jeho otec si stále strapatí vlasy, ako by ich náročky nechcel mať upravené, a tiež pokukoval po dievčatách pri vode. Odlož to, prosím ťa, požiadal ho nakoniec Sirius. Keď sa Jamesovi podarilo šikovne strelu chytiť a červochvost mu volal na slávu. Lebo sa červochvost dociká od zrušenia. Červochvost trochu zružovel, ale James sa uškrnul. Ak ti to ide na nervy, súhlasil a strčil si ohnivú strelu do vrecka. Harry mal pocit, že Sirius je jediný, kvôli komu by sa James prestal predvádzať. Nudím sa, vyhlásil Sirius. Škoda, že nie je spln. O tom sa ti môže iba snívať, zamračil sa Lupin spoza knihy. Ešte máme transfiguráciu a ak sa nudíš, vyskúšaj ma. Tu máš. A podával mu knihu. Ale Sirius odfrkol.
Nepotrebujem sa pozerať na tie sprostosti, toto všetko viem. Toto ťa preberie, ticho šľap, zašepkal James. Pozri, kto je tu. Sirius otočil hlavu, znehybnil ako pes, ktorý zacítil králika. Výborne, zašuškal aj on. Ufňukanec. Harry sa otočil, aby videl, na koho Sirius hľadí. Snape znova stál a strkal si pergament s otázkami do tašky. Keď vyšiel z tieňa kríkov a vykročil po trávniku, Sirius s Jamesom vstali. Lupin a Červochvost ostali sedieť, Lupin hľadel do knihy, hoci mu oči nebehali po texte a obočie sa mu trošku zvraštilo. Červochvost s očakávaním hľadel zo Siriusa na Jamesa a Snape'a. Všetko v poriadku, vňukanec? Snape reagoval tak rýchlo, ako by očakával útok. Pustil tašku, strčil ruku pod habit. Prútik už mal skoro vo vzduchu, keď James vykríkol Expelliarmus. Snapeov prútik vyletel 4 metre do vzduchu a dopadol do trávy za ním, až to trochu žúchlo. Sirius vybuchol smiechom. Impedimenta, zvolal s prútikom namiereným na Snape'a, ktorého to zrazilo z nôh práve keď sa vrhal na svoj spadnutý prútik. Všetci študenti navôkol sa otočili a sledovali ich. Zopár ich vstalo a prichádzali bližšie. Niektorí sa tvárili znepokojene, iní pobavene. Snape ležal na zemi a lapal dých. James a Sirius sa blížili k nemu so zdvihnutými prútikmi a James sa pritom obzeral za seba na dievčatá pri vode. Červochvost už stál, zvedavo ich sledoval a obišiel Lupina, aby lepšie videl. Ako dopadla skúška, fňučko? Spýtal sa James. Sledoval som ho, písal nosom, zlomyselne oznamoval Sirius. Pergamen je určite celý zamastený, neprečítajú z neho ani slovo. Niekoľkí diváci sa zasmiali. Snape bol očividne neobľúbený. Červochvod sa prenikavo zachechtal. Snape sa pokúšal stať, ale zaklinadlo stále pôsobilo, metal sa, ako by bol zviazaný neviditeľnými povrazmi. Len počkajte, dýchčal hľadiac na Jamesa s výrazom čistej čírej nenávisti. Počkajte. Na čo máme čakať? Pokojne sa spýtal Sirius. Čo spravíš, fňučko? Utrieš si o nás nos? Snapeovi vyletela z úst zmes nadávok a zaklinadiel, ale pretože jeho prútik ležal 3 metre od neho, nič sa nestalo. Vyplachni si ústa, chladne poznamenal James. Vyčistiť. Snapeovi okamžite vyletovali z úst ružové bublinky a pery mu pokryla pena, až sa zadúšal. Dajte mu pokoj! James a Sirius sa obzreli. Jamesova voľná ruka okamžite vyletela do vlasov. Bolo to jedno z dievčat pri jazere. Malo husté, tmavočervené vlasy po plecia a prekvapujúco zelené oči mandlového tvaru. Harryho oči. Harryho matka. V pohode, Evansová? Spýtal sa James a jeho hlas bol zrazu príjemnejší, hlbší a zrelší. Dajte mu pokoj, opakovala Lily. Hľadila na Jamesa s viditeľnou nevôľou. Čo vám urobil? No, ide skôr o to, že existuje, odvetil James, ako by o tom uvažoval. Ale vieš, čo tým myslím. Mnohí naokolo sa zasmiali, vrátane Siriusa a Červochvosta, ale Lupin stále očividne zaujatý knihou, ani Lily nie. Myslíš si, že si zábavný? Povedala chladne. No ty si iba arogantný, odporný tyran Potter. Nechaj ho na pokoji. Ak budeš so mnou chodiť, Evansová, rýchlo vyjednával James, no tak, poď so mnou na rande a už nikdy sa prútikom o ufňukanca ani neobtriem. Zabraňovať si zaklinadlo už prestávalo účinkovať. Snape sa začal posúvať k spadnutému prútiku a ako liezol, vyplúval mydlové bubliny. Nechodila by som s tebou, ani keby som mala na výber iba teba a obrovskú chobotnicu, vyhlásila Lily. Smola, paroháč, rázne poznamenal Sirius a otočil sa k Snapeovi. Oj! No pri neskoro Snape namieril prútik rovno na Jamesa, vyletel záblesk svetla a po spánku Jamesovej tváre sa zjavila rezná rana a habit mu oprskala krv. James sa zvrtol a po ďalšom záblesku Snape visel vo vzduchu hore nohami, habit mu ovisol cez hlavu a odhalil chudé bledé nohy a zosivené spodné nohavice. Mnohí z malej skupinky veselo zvískli, Sirius, James a Červochvost sa rozrehotali. Lilin na zlostený výraz sa na okamih zmekol, ako by sa chcela usmiať a zvolala. Dajte ho dolu. Jasnačka, súhlasil James a mykol prútikom dohora, Snape žuchol na zem ako vrece. Vymotal sa z habitu a rýchlo vstal so zdvihnutým prútikom, ale Sirius zvolal Petrificus Totalus. A Snape sa znova zložil na zem, meravý ako doska. Nechajte ho na pokoji, kričala Lily. Už vytiahla prútik aj ona. James a Sirius na ňu pozorne hľadeli. Ach, Evansová, nenúď ma použiť proti tebe zaklínadlo, vážne hovoril James. Tak teda snímte z neho to zaklínadlo. James si zhlboka vzdychol, potom sa otočil k Snapeovi a zahundral proti zaklínadlo. A je to, zahlásil, keď sa Snape pokúšal stať. Máš šťastie, že tu bola Evansová, ufňukanec. Nepotrebujem pomoc od tej špinavej humusáčky. Lily zažmurkala.
Fajn, povedala pokojne. Na budúce sa nebudem obťažovať a keby som bola na tvojom mieste u fľukaniec, oprala by som si gate. Ospravedlň sa Evansovej, zreval James na Snape'a a hrozivo na neho zamieril prútikom. Nenúť ho, aby sa mi ospravedlnil, kričala Lily na Jamesa. Si rovnako zlý ako on. Čo? Vyštekol James. Ja by som ťa nikdy nenazval vieš ako. Šuchoríš si vlasy, lebo si myslíš, že to vyzerá frajersky, ako by si práve zosadol z metly, predvádzaš sa s tou hlúpou strelou, premávaš sa po chodbách a začaruješ každého, kto sa ti znepáči len preto, že to vieš. Prekvapuje ma, že sa tvoja metla vôbec odlepí od zeme s takou centovou hlavou plnou blbostí. Je mi z teba navracanie. Otočila sa a ponáhľala sa preč. Evansová, kričal za ňou James. Hej, Evansová, ale ona sa neobzrela. Čo jej je? Spýtal sa James a neúspešne sa usiloval tváriť, ako by to bola iba taká rečnícka, pre ňoho bezvýznamná otázka. Keď tak čítam medzi riadkami, povedal by som, že ťa považuje za nafúkanca, kamoško, odvedil Sirius. Jasne, povedal James a tváril sa už zlostne. Jasne. Znova sa zablíslo a Snape opäť visel vo vzduchu hore nohami. Kto chce vidieť, ako ufňukancovi sťahujem gate? Jasné. Jasné. To bola celkom dlhá pasáž. Bola, hej, tiež som prekvapená. V mojich spomienkach to nebolo také dlhé, ale mám dva dotazy k tomu. Ja keď som to čítala, ja som rozmýšľala nad tým, že ako sa Červochvost pre pána kráľa dostal do Chrabromilu. No musel mať nejakú odvahu, keď dokázal zradiť priateľov. Hej, ale aj Slizolinčania sú odvážni napríklad, hej, ale sú práve takýto zákerní. A že proste nebol ani moc múdry, očividne. Takže asi preto nepatril ani do Bystrohlavu, ani do Biflomoru. Čiže asi mu nič neostalo, len ten Chrabromil. Keď sú pre teba prednejší svaly ako rozum. No. Vieš, čo mi napadlo, keď si to čítala? Že prečo mal ten Snape stále masné tie vlasy? Že čo sa tam odohrávalo? Prečo? Puberta. Puberta. A vieš, chlapcom akože nezáleží kontra proti tomu, čo sme čítali o Jamesovi a Siriusovi, na tom, ako vyzerajú, ako pôsobia. Vieš, proste očividne to nebola pre neho priorita. Ale vieš, keď už nosím prosto neviem. Prosto, tak mi to napadlo, že kukso, prečo ma stále masné vlasy, veď tam už mohol chodiť do kúpeľne a umývať sa, ak nemali vodu. Prosto, išlo mi toto hlavou. Hej, ale asi to bude skôr tak, že akože spojenie puberty a toho, že nemám záujem sa o seba toľko starať, lebo sám sebe neprídem dostatočne podstatný na to, aby som venoval sebe nejaký čas. Asi to tak bude, no. Čo je smutné. Toto je, vo filme to bolo, vieš, trošku inak, že teraz mi tak zase tak došlo, že Harry bol predsa len taký trošku drzí. Že vieš, vo filme to bolo, že proste on dal obraňujúce zaklinadlo a tým pádom proste nechcene uvidel Snapeove spomienky, hej? Že vieš, že v tom filme to bolo také vykreslené, že hups, nehoda, odrazil som zaklinadlo, uvidel som Snapeove spomienky, ale tuto Harry proste sa rozhodol. Prepač, ale tam som prosto tamto vyzerá, že prečo ho Snape nechal tak dlho v tých spomienkach, vieš? A že je to tak zvláštne, hej? Že proste, áno, prečo to áno, nezastavil áno, hneď, hej? Áno, ale tu že... v knihe ho premohla zase tá zvedavosť, že áno. A idem. Áno. Lebo keby sme čítali ďalej, tak sa vlastne dostaneme k tomu, že zrazu sa vedľa neho objavil Snape a ten ho vyťahol z tej mysľomisi. Áno. A tá jeho zúrivosť v knihe je veľmi dobre vykreslená inak. To nemá s filmom nič spoločné. To akože... Ja som myslela, že, že keď som to čítala, on ho bol schopný v tej chvíli pretrhnúť a zabiť. No, mne to prišlo také, že je zahambený skôr a že ho chcel mať čím skôr preč z očí. No. Lebo vieš, že tým, čo tam prosto videl Harry, tak Snape sa cítil podľa... Vieš, lebo on sa, že no dúfam, že ste sa bavili a zmizní, vieš, a už ťa v živote nechcem vidieť, alebo prosto taký bol taký zahambený, že nebol nas... Akože bol nasratý, ale skôr by som povedala, že tá hamba ho tam premohla viac. A rozmýšľam, že ako on vedel, že akú spomienku v tej myslomi sa videl Harry? No lebo on tam prišiel za ním, ako Dumbledore prišiel vtedy za ním do myslomi. Hej, lenže akože...
že, aha, že ho tam prichytil vlastne, hej, že vedel, ktorá to bola spomienka. No a Harry bol veľmi sklamaný z oca. Veľmi, veľmi. Nečudujem sa. Hej, hej, že vlastne jemu vtedy došlo, že ten Snape má vlastne celú dobu pravdu. Že naozaj bol arogantný a bol zlý a nerozumel tomu. A nerozumel tomu natoľko, že bol z toho strašne smutný. Až raz, krátko na toto, on sa ani nechcel vlastne touto spomienkou priznať svojim priateľom, ale ťažilo ho to natoľko, že sa o tom s niekým potreboval porozprávať. A tu prichádza na scénu Ginny, ktorá mu vlastne pomohla sa s ním o tom rozprávať, že teda čo by mu pomohlo. A Harry hneď povedal, že potrebujem sa rozprávať so Siriusom. A ona to zariadila a urobila mu priestor, aby sa Harry mohol vkradnúť do Ambričkinej kancelárie, aby sa mohol ísť cez kozub rozprávať so Siriusom. Harry si vyzliekol neviditeľný plášť, prešiel k ohnisku a hneď aj našiel, čo hľadal. Malú škatulku s ligotavým hopšup práškom. Čupol si pred prázdny kozub a ruky sa mu triasli. Nikdy to ešte nerobil, hoci si myslel, že vie, ako to funguje. Strčil hlavu do ohniska, nabral si veľkú štipku prášku a nasypal ho na prvná naukladané pod ním. Okamžite vybuchli smaragdovo zelenými plameňmi. Grimaldovo námestie číslo 12, vyslovil nahlas a jasne. Bol to jeden z najzvláštnejších pocitov, aké zažil. Predtým už, pravda, že cestoval pomocou hopšu prášku, lenže vtedy sa cez sieť čarodejníckych kozubov, ktorá sa rozprestierala po celej krajine, v plameňoch krútilo celé jeho telo. Tentoraz jeho kolená zostali kľačať na chladnej dláške v Ambričkinej kancelárii a cez smaragdový oheň sa mu rútila iba hlava. A potom odrazu, tak ako vírenie začalo, aj prestalo. Harry sa cítil dosť zle, ako keby mal hlavu omotanú poriadne teplým šálom. Otvoril oči a zistil, že z kuchynského ohniska hľadí na dlhý drevený stôl, za ktorým sedel nejaký muž a študoval kus pergamenu. Sirius? Muž vyskočil a obzrel sa. Nebol to Sirius, ale Lupin. Harry! Zvolal šokovane. Čo tu? Čo sa stalo? Je všetko v poriadku? Áno, iba som, teda, rád by som sa rozprával so Siriusom. Zavolám ho, povedal Lupin a vstal. Stále sa tváriac zmetene. Išiel hore pohľadať Kričera. Zrejme sa zase skrýva v podkroví. Harry videl, ako Lupin rýchlo vyšiel z kuchyne. Nezostávalo mu iné, iba nečinne pozerať na nohy od stoličiek a stola. Rozmýšľal, prečo Sirius nikdy nespomínal, aké je nepohodlné hovoriť z ohňa. Jeho kolena už bolestivo protestovali proti takému dlhému kontaktu s Ambričkinou tvrdou kamennou podlahou. O chvíľočku sa Lupin vrátil aj so Siriusom. Čo je? Naliehavo sa spýtal Sirius. Odhodil si z očí dlhé čierne vlasy a klesol na zem pred ohniskom, ako by bol s Harrym na jednej úrovni. Kľakol si aj Lupin a tváril sa veľmi znepokojene. Stalo sa niečo? Potrebuješ pomoc? Nie, povedal Harry. Nie, nič také, len som sa chcel porozprávať o mojom ockovi. Muži si vymenili prekvapené pohľady, ale Harry nemal čas na rozpaky a váhanie. Kolená ho čoraz väčšmi boleli a odhadoval, že od začiatku odpútavacieho manévru uplynulo tak 5 minút. George mu zaručil iba 20. Preto sa i hneď pustil rozprávať, čo videl v mysľomise. Keď dokončil, Sirius aj Lupin chvíľu mlčali. Potom Lupin potichu povedal. Nemal by si svojho otca posudzovať podľa toho, čo si tam videl, Harry. Mal iba 15. A ja mám 15! Vzrušene zvolal Harry. Pozri, Harry, upokojoval ho Sirius. James a Snape sa nenávideli od okamihu, ako sa uvideli. To sa dalo pochopiť. Myslím, že James bol všetko to, čo Snape chcel byť. Bol populárny, dobre hral metlobal a dobrý bol aj v mnohom inom. Za to Snape bol iba malý čudák, zahlbený do čiernej mágie a James, nech sa ti zdal akýkoľvek, čiernu mágiu nenávidel. Áno, povedal Harry, ale zaútočil na Snape bez nejakej príčiny. Len preto, lebo si povedal, že sa nudíš. Dokončil trochu ospravedlňujúcim tónom. Nie som na to hrdý, rýchlo odvetil Sirius. Lupin úkosom pozrel na Siriusa a ozval sa.
Pozri, Harry. Musíš pochopiť, že tvoj otec a Sirius boli v škole najlepší vo všetkom, do čoho sa pustili. Všetci ich považovali za najväčších frajerov. Ak sa niekedy nechali uniesť, ak sme niekedy boli arogantní ako idioti, si chcel povedať. Skočil mu do reči Sirius. Lupin sa usmiel. Stále si strapatil vlasy, vyčítavo povedal Harry. Sirius a Lupin sa zasmiali. Zabudol som, že to robil, láskyplne spomínal Sirius. Hral sa so strelou? So záujmom sa spýtal Lupin. Áno, prikývol Harry a nechápal, prečo Siriusa a Lupina tie spomienky tak rozžiarili. No, myslím si, že sa správal tak trochu idiotsky. Samozrejme, že bol tak trochu idiot, súhlasil Sirius. Všetci sme boli hlupáci. No, na mesačník ani tak nie, povedal spravodlivo, hľadiac na Lupina. Lupin však pokrútil hlavou. Vravel som vám niekedy, aby ste dali Snapeovi pokoj? Odvážil som sa vám niekedy povedať, že ste nenormálni? No, áno, ale niekedy si nás dokopal k tomu, že sme sa za seba hanbili. A to už bolo niečo. Tvrdošine pokračoval Harry, rozhodnutý povedať všetko, čo má na srdci, keď už je tam. Stále sa obzeral na dievčatá pri jazere, či ho sledujú. Och, v blízkosti Lily vždy robil za seba blázna, povedal Sirius a pokrčil plecami. Nemohol si pomôcť, ale vždy sa musel pred ňou predvádzať. Ako to, že sa za ňoho vydala? Nešťastne sa spýtal Harry. Nenávidela ho! Nie, to nie je pravda, krútil hlavou Sirius. Začala s ním chodiť v 7. ročníku, povedal Lupin. Keď Jamesovi trochu spliasol hrebienok, dodal Sirius. A prestal len tak pre zábavu zaklínať ľudí, pokračoval Lupin. Aj Snape? Spýtal sa Harry. No, Snape bol zvláštny prípad, vážil slova Lupin. Chcem tým povedať, že nikdy nepremárnil príležitosť prekliať Jamesa, takže nemôžeš očakávať, že James to prijal nečinne. A moja mama s tým súhlasila? No, ona o tom veľmi nevedela, ak ti mám pravdu povedať, vysvetľoval Sirius. James nevodil Snape na rande s ňou a nezaklinal ho pred ňou. Sirius sa mračil na Harryho, lebo bolo na ňom vidieť, že ho to stále nepresvedčilo. Pozri, nikdy som nemal lepšieho priateľa, než bol tvoj otec. A bol to dobrý človek. V 15 sú mnohí ľudia šibnutí. Vyrastol z toho. Áno, dobré, sťažka prikyvoval Harry. Len som si nikdy nemyslel, že mi bude Snape ľúto. Keď už o tom hovoríš, ozval sa Lupin a medzi obočím sa mu vytvorila vráska. Ako Snape reagoval, keď zistil, že si to všetko videl? Povedal mi, že ma už nikdy nebude učiť o klumenciu, priznal Harry ľahostajne. Ako keby ma to sklamal. Čo urobil? Vykrikol Sirius, až Harry nadskočil a nadýchol sa popola. Vyzerá to tak, že Jamesov najväčší nepriateľ bol na škole Severus Snape. Často ho zosmiešňoval a využil každú jednu príležitosť na šikanovanie. Severus mu však neostával nič dlžný. Keď si zo Severusa Snape chcel raz urobiť Sirius srandu, tak ho poslal do škriekajúcej búdy, aby mohol zistiť, kam Lupin každý mesiac odchádza. U Jamesa zas prehovorilo jeho lepšie ja a Severus sa v poslednej chvíli zachránil. Severus Snape mu toto do konca života nevedel odpustiť. Bol taký dlžník vlastne. Mm-hmm. No a nesplatil ten svoj dlh, keď Dumbledora potom prišiel upozorniť? Asi nie, lebo vlastne on poslal Voldemorta vlastne za nimi. No, hej, to sa asi nedáta. Aj, asi nie. A potom, keď vlastne zachránil Harry mu život na metlobalovom zápase? Hej, to by sa asi dalo povedať, že kvázi mohol to tak v sebe považovať, ale neviem, či to bolo niekde aj v knihách, ale vo filme bolo tak povedané, že vlastne najlepšia vec, ktorá na tebe je, Dumbledore mu to hovoril, že to najlepšie, čo v tebe je, nechceš, aby o tom nikto vedel. Keď povedal ano, vlastne, ano, nobody can know. Áno, lebo vlastne Severus od Dumbledora chcel, že nikdy neprezradí, prečo verí Severusovi. Mm-hmm. Vieš? A Dumbledore sa ho vtedy spýtal, že naozaj chceš, aby nikto nikdy nevedel, čo je v tebe to najlepšie? No. No.
A ešte je zaujímavé vo filme, ja vždycky rozmýšľam nad tou scénou, keď Dumbledore sa ho spýta, že ale Severus, nehovor mi, že ti ten chlapec prirastol k srdcu, mm-hmm. a on vyčaruje laň. Že prečo je to odpoveď, že proste, že to, že on stále nosí v srdci Lily, nepoviem, že ju ľúbi, podľa mňa, hej, proste, ale nosí ju v srdci a chýba mu a proste myslí na ňu, to by malo byť znamenie toho, že vlastne jemu záleží aj na Harrym. Že hej. Ako stále nad tým rozmýšľam, že vlastne, ako to bolo v tom filme myslené a neviem vlastne v knihách, ako to je. A že či to iba o tom, že proste prechováva tie spomienky a city na, k Lily a preto vlastne preto mm-hmm. sa mu zdá kruté, čo Dumbledore vymyslel, alebo ako to celé má Dumbledore naplánované a že preto, že vlastne Harry ho neupozornil na to, že čo ho čaká. Áno, lebo vlastne on sa tam rozčúval nad tým, že vy ste si ho chovali ako prasa na jatky. A ano. Dumbledore, že ale Sirius, či ale Severus, hádam, si ho len nakoniec neobľúbil. A že expecto patronum a vyčaruje tú laň. A on sa tak na ňa pozrie, že Lily po takom dlhom čase, že akože, že stále ju máš rád a tým pádom lebo ona nosí ten svoj odkaz. Teda ona má ten svoj odkaz v Harrym. Áno, vieš, áno. Že je to také, že nikdy na ňu nezabudol. Stále je to ako keby najkrajšia spomienka Severusova, hej? Mm-hmm. Že je to proste taký ten odkaz, že no nemám ho rád, ale je to proste Lilin syn. Mm-hmm. Hej, hej. A podľa mňa James hral veľkú rolu v tom, aby Snape dokázal vlastne na Harryho byť odporný. Mm-hmm. Že on vlastne si stále musel pripomínať, to je Jamesov syn. Nie, on to nemusel tak pripomínať, jemu stačil pohľad. Hej? Že on ale proste že musel sa ako keby vždycky sám seba presvedčovať. To je jedno, že to je Lilin syn. Ja na neho budem odporný. Vieš, že akože takto nejako, kebyže sa vcitujem do Severusa, tak si to tak poviem, že proste, OK, je to jej syn. Ale je to jeho syn. Nie, ja to tak nemám. Ja to, vieš, ako prosto mám v hlave, že on ho proste neznášal rovnako ako Jamesa. A práve, že sa musel premáhať ho nejakým spôsobom aspoň akceptovať, alebo vieš, že on sa na ňo, keď si všimneš v tých knihách, tak on sa na ňo ani nepozerá nejakým spôsobom, že podľa mňa sa na ňo ani moc nemohol pozerať, čak keď videl tie Liliné oči. Vieš, že on, Severus, keď zomiera, tak on tam povie, že pozri sa na mňa, vieš? Mm-hmm. A prosto máš oči svojej matky a on vtedy proste zomrie a že on proste sa snažil ignorovať to, že to je Lilin syn a sústrediť sa na to, že to je Jamesov syn, aby ho rovnako neznášal. No a ja tvrdím, že on ho rovnako neznášal a no. Snažil sa si pripomínať tým, že sa mu niekedy pozrel do tých očí, že okej, nemôžem ťa tu zabiť, lebo neznášam tvojho otca, lebo prosto nesieš myšlienku svojej matky. Hej, že áno, áno, áno. Zhodneme sa, že sa nezhodneme. Ale hej, ale akože dáva zmysel jedno aj druhé mne v hlave, hej, že proste je to len uhol pohľadu. Hej. A nedozvieme sa, ako to Snape mal. Nemôžeme sa ho spýtať. No, škoda. Nemusíme, lebo vlastne v sedmičke tam on nadáva na Harryho pred Dumbledorom, že je rovnako arogantný ako jeho otec. Ale má jej oči a choď do ríti s očami. Čo tam potom? Áno. Porušuje pravidla, myslí si, že je vyvolený. A vedia, ale som vyvolený. Hej. Keď mal James 16 rokov, nasťahoval sa k ním Sirius. Jeho rodičia to povolili a tak sa Sirius stal ako keby členom rodiny. V 7. ročníku prišiel o svoju zlomyselnosť a vyspel. Dokonca sa stal aj hlavným prefektom, aj keď prefektom predtým nikdy nebol. Hlavnou prefektkou bola aj Lily Evansová a toto ho natoľko presvedčilo a dala vzťahu s Jamesom šancu. A tu sa dostávame k tomu chybe prekladu, kedy vlastne som bola prekvapená, že ako sme sa dozvedeli, že James bol prefekt, veď to nikde nebolo spomínané. No, tak som
googlila. Mm-hmm. A našla som, že v Harry Potterovi v jednotke, v Kameni mudrcov, tak som si to lúskala a tam prosto zmienka hovorí iba Hagrid o tom, že tvoja mama s otcom boli najlepší študáci a preto ich chceli smrťažrúci zverbovať a bla bla bla. A ja kúkam, že kde je to napísané, že perfekt. Lenže potom som otvorila anglickú verziu knihy a tam Hagrid hovorí, že boli, že head boy and head girl. A to je vlastne ako keby preklad hlavný prefekt. Áno, to je už v tom poslednom ročníku, kedy sú áno. prefektovia prefektov. Áno. A teda tam je tá chyba prekladu, že v tej jednotke ešte sa asi o hlavnom prefektovi nevedelo. Áno. A preto to preložili, že najlepší študák a študáčka v tej Hagridčine. Áno, áno. V jeho slangu. Áno, a pritom v origináli písali akože, že head boy. Ako áno. Tá, ten hlavný prefekt. No. A to je vlastne zaujímavé, že on v 5. ročníku sa nestal prefektom a že jeho vymenovali iba vlastne v 7. spolu s Lily. Aha. Že Lily prefektka bola. Aha, a to som nevedela, že sa dá, to je zaujímavé. No nedá. Akože nie, že nedá, ale že sa to malo kedy, respektíve som nenašla zmienku o tom, že by sa to stalo. Uh-huh. Že väčšinou sa hlavným prefektom stal niekto z prefektov. Prefektov. To sa všetci tí prefekti museli asi cítiť to, že... Vieš, no, ja niekto to... ako nejaký chalan, ako prefekt musel byť, nie? No ja si to predstavujem, že nenastúpil. Uh-huh. Hej? Že áno, ten blížila siedmi... sa vojna už. Áno, že ten 7. ročník vlastne nebol ani povinný. A teda aj aha. keď Ron s Hermionou vlastne nenastúpili v 7. ročníku, tak sa niekto musel stať prefektom z ich ročníku. Uh-huh. Aj keď Boh vie, ako to tam fungovalo s prefektami, no, keď áno, tam bolo úplne iné vedenie. Ale hej, áno. hej, môže to byť, že... A to som nevedela, že 7. ročník nebol povinný. Akože... Že... Akože áno, ale že hej, ale nerozmýšľala som nad tým tak. Lebo však Harry a Ron si neurobili 7. ročník už. No, lebo nebol povinný, vieš, tam boli už potom iba tie mloky, ktoré už neboli povinné. Chápem. Keď mali okolo 17 rokov, stretli sa dva páry, James a Lily a Petunia a Vernon. Ajajaj. Na ich prvom stretnutí v reštaurácii. Toto stretnutie sa malo diať okolo Vianoc, pretože sa to dialo cez vianočné prázdniny. Mm-hmm. Dopadlo toto stretnutie však úplne katastrofálne. Pretože James sa trochu zachechtal nad Vernonom, ktorého to podráždilo. A tak sa Vernon začal chvastať svojim novým autom, na čo James vytasil sumy v banke. A hej? Lebo potom je to také, že nie, nečakal by potom Vernon, že Harry má nejaké dedičstvo a že vlastne, vieš, že oni boli takí na peniaze a že teraz, ano, keď no. sa James chválil svojimi majetkami, že logika hovorí, že teda museli asi potom byť celkom smutní Dursliovci, že vlastne dostali hej. dieťa bez nejakých prostriedkov. Môže byť. No ale vznikla z toho taká situácia, že Vernon s Petuniou z reštaurácie odišli. Uh-huh. A Lily ostala veľmi smutná a plakala. Uh-huh. A Jamesovi to prišlo veľmi ľúto, pretože pochopil, že jej na tom vzťahu akože záleží a tak Lily slúbil, že sa ospravedlní. Jasné. Do konca roka sa konala aj svadba Petunie s Vernonom, na ktorú dostali Potterovci budúci pozvanku, ale Petunia sa rozhodla, že Lily nebude jej družička, čo Lily veľmi sklamalo a zarmutilo. A na tejto svadbe, na hostine alebo na recepcii, ako majú v Anglicku, sa stala taká situácia, že Vernon si robil z Jamesa srandu a nazval ho amatérským kúzelníkom. Ojojoj. Čo okolitých akože ľudí veľmi pobavilo. A James sa teda neospravedlnil a teda už to do svojej smrti nestihol. Uh-huh. A už sa tie vzťahy nenapravili. Takže tie vzťahy sa neznapravili, presne tak. No, po Jamesovej 17 rokoch, čiže už mohli čarovať aj v mokulskom svete, sa odohrávalo aj to,
že sa z Jamesa nestal úplný slušňák a robili výtržnosti so Siriusom aj naďalej, aj keď jo, možno nie je také ako predtým, že šikanovali alebo ubližovali iným, ale takéto nezbedníctvo v nich ostalo. No a stalo sa aj, že mali potyčky s policajtami mukovskými. Ryba, to by som sa na to pozrela. Mukovskí policajti ich totiž zastavili, keď sa preháňali na motorke so Siriusom. Mm-hmm. A chceli im dať pokutu za nedodržanú rýchlosť a za jazdu bez príl. Prvá čarodejnícka vojna sa odohrávala v rokoch 1978 až 1981. A tu sa dostávame vlastne do posledného ročníka na Rockforte Jamesového a Lilinho, kedy dovršili obidvaja 18 rokov a vzali sa krátko po doštudovaní. A krátko po začatí randenia. Áno. Áno. Áno, ale v tom období vojny sa asi veci urýchlovali. Si to tak predstavujem. No a bola tu malá svadba. Sirius bol za svedka a Petunia s Vernonom neprišli vôbec. Pretože Petunia sa vyjadrila, že ona si nepraje, aby Lily mala niečo s čarodejníkom. Takže neprišli a nevedela som sa dopatrať, čo ich rodičia. Mm-hmm. Rodičia Jamesa prišli, ale krátko na túto udalosť umreli na dračie kiahne. Keďže už mali vyšší vek, aha, tak ich dračie kiahne ťažšie zasiahli. Áno. James Potter zdedil bohatstvo po svojich rodičoch a mali ho tak veľa, že sa hovorí, že James mohol podporovať svojimi peniazmi aj Lupina, ktorý si nevedel nájsť prácu po škole. Mm-hmm. A ešte som sa dočítala aj takú vec, že spolu s manželkou aj ostatnými priateľmi vstúpili do Fenixovho rádu a nepracovali nikde, iba pre tento rád, lebo prosto si to mohli dovoliť nezarábať peniaze, keďže James ich mal dosť veľa. No a na jeseň 79, kedy Lily otehotnela, prestali prerad pracovať a ostali doma. A Jamesa žrali mrle, určite. Hej, asi áno. Ale aj tak to nebolo až také, ako keď Lily porodila v lete 80 a narodil sa Harry. No a Dumbledore im povedal, že teda by mali ostať v úkryte a mali by aj použiť kúzlo spoľahlivosti. To je ten Fidelius charm. Áno, no a teda už vieme, ako to všetko dopadlo a že James si nakoniec vybral Petra Pettigrewa. A o týždeň neskôr po tomto rozhodnutí James so svojou manželkou umierajú rukou temného pána Lorda Voldemorta. Noc bola vlhká a vetristá a dve deti oblečené ako tekvice tackavo kráčali po námestí a výklady obchodov boli plné papierových pavúkov a všelijakých krikľavých muklovských ozdôb zo sveta, v ktorý neveril. A on sa ponáhľal po ulici rovnako cieľavedome s pocitom moci a spravodlivosti, aký mal vždy pri takýchto príležitostiach. Necítil hnev, to je pre slabšie duše ako je on, ale víťazný pocit. Áno, čakal na toto, dúfal v toto. Pekný kostým, pane! Videl, ako sa úsmev na chlapcovej tvári stratil, keď podišiel dostatočne blízko, aby dovidel pod kapucňu plášťa. Videl, ako oblak strachu zastrel jeho pomaľovanú tvár. Potom sa dieťa otočilo a bežalo preč. Pod habitom nahmatal rukoveď prútika. Jeden obyčajný pohyb a dieťa už nikdy nedobehne k svojej matke, ale bolo to zbytočné, celkom zbytočné. Teraz išiel po novej a tmavšej uličke a konečne videl svoj cieľ. Zaklinadlo spoľahlivosti bolo narušené, hoci oni o tom ešte nevedeli. A on narobil menej hluku ako mŕtve lístie, ktoré sa klzalo po chodníku. Keď prišiel k tmavému plotu a hľadel ponad deň. Nezatiahli závesy, videli ich celkom jasne v malej obývačke, vysokého čiernovlasého muža v okuliároch, ako z prútika vyčarúva obláčiky farebného dymu pre pobavenie malého čiernovlasého chlapca v modrej pyžame. Dieťa sa smialo a pokúšalo sa dym chytiť, zovrieť ho v pestičke. Dvere sa otvorili a vošla matka, niečo hovorila, čo nepočul, dlhé tmavočervené vlasy jej padali do tváre. Otec zobral syna do náručia a podal ho matke. Odhodil prútik na gauč a vystrel sa zývajúc. Bránka trošku zavrzgala, keď ju otvoril, ale James Potter nič nepočul. Bielou rukou vytiahol prútik spod plášťa a zamieril na dvere, ktoré sa prudko otvorili. Už prešiel cez prach, keď James pribehol do haly. Bolo to ľahké, príliš ľahké. Dokonca si ani nezobral prútik. Lily, vezmi Harryho a choď, to je on, choď, bež, ja ho zdržím,
Zdržať ho bez prútika v ruke. Zasmial sa a vykríkol zaklinadlo. Avada kedavra. Zelené svetlo naplnilo tesnú chodbu, osvietilo kočík pri stene, zábradlie sa ligotalo ako blesky a James Potter padol ako bábka, ktorej preteli povrázky. Čiže to bolo tak rýchlo, že vlastne, že tam nebol nejaký prestoj dlhší. Aj keď teraz som videla nejaké informácie, že Pettigrew to, že tam nebol iba týždeň. Že to bolo oveľa skôr pred Halloweenom, že to bolo už niekedy... Že, keď si pamätáš Lillian List, ano. Tak ona v ňom píše, že bol tu Peter a ano. Že vyzeral tak, tak nešťastne alebo niečo také, nejaké, neviem, ako to opíše. A že vlastne teória je, že vtedy už akože on ich vtedy zradil. No on bol už vtedy ako keby dvojitý agent, ale ešte nemal to tajomstvo ako keby. Voldemort, keď chcel ísť vlastne za Potterovcami, tak on mal v pláne vytvoriť 7. Horcrux. A chýbal mm-hmm. mu Gryffindorov chrabromilov meč. Mm-hmm. A že vlastne mal nejaké teda pokusy ho získať, však to vieme mm-hmm. ešte vtedy dávno, dávno, ale že akože pracoval na nejakom pláne ho získať a že preto neprišiel hneď. Ja som to tak pochopila z toho nejakého informačného reelska, ktoré som videla, že preto neprišiel hneď v lete, keď vlastne Pettigrew sa stal tým strážcom tajomstva, lebo proste snažil sa stále urobiť to tak, aby mal niečo, čo by vlastne na ten 7. horcrux premenil. Mm-hmm. Čo je zaujímavé, že nakoniec sa vzdal toho a neprišiel vlastne s ničím tam k tým Potterovcom, že nemal so sebou mal nejaký predmet, akože nevieme možno, ale že vlastne nevytvoril ten horcrux. Chcene, iba nechcene vytvoril mm-hmm. Harryho. Mm-hmm. Ale že ja som to tak pochopila, že on už vtedy v lete, keď u nich bol, keď to Lily písala, že tam, že už vtedy vlastne bol strážcom tajomstva. No, ja som sa dočítala, že teda týždeň potom, ako zverili do Petra toto tajomstvo, tak ich zradil. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak neviem. Nevadí. Čo mi ešte napadlo, je, že... James bol naozaj že skutočný chrabromilčan, lebo keď si vezmeš, tak najprv riskoval svoj život kvôli Severusovi mm-hmm. a potom vlastne obetoval svoj život za manželku a za syna. Že aj keď bez toho prútiku, tak sa postavil s tým neviditeľným mečom, ako vtedy vo vlaku. Mm. A to je zaujímavé, že nevytvoril ako keby tú ochranu pre syna a pre manželku tou svojou obetou. Hej. A ešte tu mám, že neviem, či si vedela, ale Voldemort sa snažil Jamesa naverbovať za smrťožrúta. Iba viem, že vlastne z toho, čo si vlastne spomínala to, že Hagrid, čo hovoril, že sa ich snažili naverbovať, lebo boli šikovní čarodejníci, ale ano. Inak akože konkrétnejšie som nevedela o tom. Áno, lebo James vlastne vynikal fakt, že skoro vo všetkom, že v tej transfigurácii, v elixíroch, v čarovaní, v metlobale, že veľmi dobre lietal na metle, čiže on splňal všetky predpoklady a ešte bol aj čistokrvný. Mm-hmm. No, tak to bol jasný kandidát pre Lorda. No, bol. No, a ešte tu mám jednu takú pikošku na záver. Aha. Jamesa Pottera hral Adrian Revlins. Neviem, čo to prečítam, sorry. A ten má tiež narodeniny 27.3., čiže dnes. Aj, to je dobrá náhoda. Sranda. Mm-hmm. Ale nepovznesieme sa asi na to, že tvorcovia nebrali do úvahy, že Lily a James boli veľmi mladí, keď mali Harryho a herci, ktorí boli zvolení. Ja mám pocit, aj som to včera písala, že oni sa ich akoby snažili zobraziť realisticky v tom filme, aby to proste bolo vnímané, že dobre, Harry je takto starý a tí jeho rodičia by boli asi takto starí, keby mali mm-hmm. proste vtedy ten vek. Hej, vyzerajú ako 30-tici, 35, že mohli mať, vieš? Áno, áno, aj viac trošku možno, hej, ale, mm-hmm. ale je to proste také, milosrdná. Hej. Že je to také, že asi sa ich snažili zobraziť proste, aby to človek ani mietlo, že proste by vyzerali iba kúsok staršie od Harryho. Hej. Akože chápem tomu, ale je to smutné, lebo proste vyzerajú tak akože... Hej, lebo vlastne aj keď tam prekračuje Severus toho Jamesa a potom tam obíma tú mŕtvu Lily, tak vlastne Severus za prvé vyzerá úplne rovnako. Hej. Trošku má vyhladené vrázky. Má no, vygumované. Dobre. No, ale... ale hej, sú to stále proste takto zobrazení herci. Hej. Hej. Dobre vyzerali na fotkách, ktoré sú chvíľku zobrazené vlastne v albume, alebo potom Harry ich má vlastne... Nie, aj tam vyzerajú staro, podľa mňa. Ale na jedných sú iní herci ako tí, ktorí hrali, lebo Lily hrali dve herečky.
Dobre, vyzerajú, vieš, kedy podľa mňa dobre, keď sa točia spolu okolo fontány, alebo áno, kde to... Áno, presne to som myslela. Presne áno. Tú scénu som myslela. Áno. Že tam vyzerajú tak, tam... tak, že to by som ešte uverila. Áno, tak tam vyzerajú, že sú ako keby tiež, ako keby to bolo, že tesne po škole, alebo pred svadbou, alebo počas svadby. A potom, keď už majú Harryho, tak to nevyzerá, že ho mali prosto hneď, ale vyzerá to, že ho mali o 10 rokov neskôr. Presne tak. To je takže, škoda. To je veľká škoda, no. No dobre, páči sa mi. Páči sa mi táto séria, ale nepáči sa mi, že vlastne každú jednu z tých mauráderov alebo záškodníkov zakončíme tak smutne. Hej, inak všetci vlastne zomreli. No, ale teda k tomu sa dostaneme k smutnému koncu v inom dieli. Aj. Lebo akože celkom bolo o čom rozprávať sa a určite aj tie vsúky knižné nám dali taký akože pekný obraz na vodenie tej atmosféry, že sme sa s tou osobou, postavou Jamesa dokázali tak viac zžiť. Vžiť do nej aj, alebo teda si ju tak viac predstaviť. Ale aj ten background Jamesa a Jamesových rodičov, tak to bolo podľa mňa, že super vymyslené, lebo vďaka tomu sme vlastne pochopili jeho povahu. Áno, áno, trošku viac. Tak dúfam, že aj vám sa to páčilo. Ak áno, určite nám zanechajte like, koment. Ak nás ešte neodoberáte, určite to napravte, pretože ešte bude veľa takýchto podcastov. Áno, a myslím, že na Spotify sa dá zanechať hodnotenie, že nám môžete nechať nejaké hviezdičky, tak budeme veľmi radi, keď tak urobíte, pretože nám to pomôže dostať tento content náš ďalej k ďalším počúvajúcim poslucháčom. Ak chceme byť konkrétne, tak si ich prosíme 5. A nie, nech tam 10, ja by som aj 10 povedal. Fakt? Mi sa zdá, že ich je tam iba 5. Áno, je ich tam iba 5. A to len nejako v mojej hlave. Dobre. Takže ďakujeme veľmi pekne. A Miška, ďakujem ti, že si spravila takúto prípravu. Bolo to pre mňa veľmi uľavné, že som nemusela sa tomu venovať a že som si to rada vypočula. A keď chceš, tak napríklad Sirius asi veľmi rada pripravím ja. Ha, nie. No to som tušila. Môžeš si Pettigrew a pripraviť ty, čo no, ty na to. Ďakujem pekne, nie. Nie. No, čiže nech práve sa dohodli, že Pettigrew, že Pettigrew nebude. No, uvidíme, uvidíme. Záleží to aj na vás, tak dajte vedieť, že či by vás aj takéto negatívne postavy zaujímali. No, inak, to by ste nám mohli dať vedieť. Tak, ďakujeme a ja slávnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute. Čaute. Ak sa vám náš podcast páči, tak nás môžete sledovať na Instagrame @podcaster. Alebo na našom blogu, kde máte možnosť aj komentovať naše články, poprípade si stiahnuť nejaké grafiky, ktoré sme pre vás pripravili. A takisto si môžete dať odber aj na našom YouTube kanáli Podcaster s Marinkou a Miškou, kde okrem podcastov môžete nájsť aj rôzne videá, vlogy, DIY návody. Snažíme sa tam pridávať z každého rožku trošku. Počúvať nás môžete na všetkých podcastových platformách. Slavnostne prisahám, že nemám za ľubom nič dobré. Čaute. Čaute. Pa, pa.